Takže čaute, moje meno je Ninja Sude, ja som ďalšia videjka, dneska som tu zo Squid Gameu a ideme si natočiť takéto videjko. Áno, mám AirPody v ušoch, lebo ja len nechcem počúvať týchto typkov a ja len mám číslo 24, takže celkom good. Ja len tu na typek, aký diabel, on má kejdla a johy. No tak, došiel si zahrať Squid Game z pekla, no takže... OK. Ja len točím, neviem koľkátýkrát na OBS-ko, takže už z Bandicamу nebudú videá. Fúha. Squid Game som vyskúšal teraz všetky, ak došiel tá druhá seasonka, ktorá mal nadupaná, aj keď som to nekúkal, ale vyspoileroval som si to celé, lebo ja len sa mi to nechcel pozerať, ale je tam nejakých 7 epizód. A aj tak dneska je posledný deň prázdnin, takže načo? No a ja idem počkať. Som registrovaný ako Kolefil 24. Takže Pentathlon, to je moja Six Leg, moja fakt najviac nenávidená hra. No však idem za hráča, nemám Robuxy. Ako Robuxy nemám už dlhšiu dobu. Takže, tam sa pôjdeme niekam vyfotiť, alebo po slovensky odfotiť. Ale vyfotiť mi príde také, že ideme sa tam vyfotiť. Ešte také akčnejšie, to by som debil proste. No a teda videl som, že sa vám páčilo videjko s Indom a s Kingskullom, náš roleplay, ešte sa môžete tešiť na tretiu epizódu. A ja tu idem sa postaviť pre tohoto guida. No, keďže ja mám AirPody v ušoch, tak nič nepočujem, čo hovoria, aj keď to mám napísané, ale títo šibnutí typci tu skáču o 100-600 takto úplne, jak opice. Ale typka je, tu je frontman, ona bude, že frontman, spoiler. Kto nevidel, chodte si spoilovať, keď nechcete kúkať, chodte si spoilovať. Reálne, ja som to nekúkal, ja som to aj spoiloval. Glassmaker, ale čo to znamená? Dobre, ideme sa odfotiť. Moju úžasnú fotku hodíme na... Tak. Ako som hovoril, tak budem aj evade robiť, evade, ale evade asi zajtra, alebo o týždeň idoko. Ja trošku dlhšie som nenatáčal, ale nebojte sa, to zmení. A toto video, ešte som chcel povedať našu challenge, musíme sa dostať aspoň do druhej hej. To je naša challenge. Alebo keby tu bol Mingle, čo je moja najblbenejšia minihra, tak aspoň tam. Bo ja ale pri tej som umel, keď som hral asi tak pred polhodinkové. Lebo typka nevie počítať, tak jak ja, tak ako nemá ruky a nevypočítala si, že koľko je jeden človek. Tak sme sa obaja prizabili. Budeme radšej trošku skôr, lebo ja keď som to hral, tak som umel tak play again. Ja som vôbec nevšimol, že bol red light. Ja som to vôbec nevšimol. Dobre, ale takéto chyby sa nemôžu opakovať, takže pri tejto budeme mať challenge, že musíme sa dostať ďalej ako len z prvej hej, okej? Som vedel, ako Česku, Hailey? Ok, to je jedno. Vidíte sa môj pekný nadpis. Reálne teraz beží môj doggy merch, keďže toto je môj nový účet. Tak teraz beží môj t-shirt doggy. Keď si ho chcete zakúpiť a podpojiť ma, tak si ho kúpte. Keby náhodou, tak vám dám link dole v popisku videa. Ale moja challenge je dostať sa ďalej ako len z prvej, jak sa to volá, z prvej mini hej, čo bude veľmi hard, keďže ja som úplný kejpel a neviem reálne na klávesnici obkať, lebo klávesnica sa mi sekne, neviem čo. Reálne mi sa ja seklo počas hej, nie počas Squid Gameu, ale počas neviem nejakej hej. Takže v Minecrafte, keď sme gamesili, tak sa mi zasekol caps lock. Myslel, že sa odstrelím na mesiac.
Bo ja som skákal a mne to nič nerobilo. Lebo ja som nevedel stlačiť. Potom mi všetci hovorili, že no ale na počítači máš notebook, ako takto jobinkaj. Áno, ak ste nevedeli, mám notebook. A reálne natáčam videa z mikrofóniku. Čože? No. Game. Pentathlon. Ale tú minihru Six Legs neznášam. Ja som jednotka! Si? No tak není som jednotka. To není dobré. Ja som chcel byť jednička. Ale ja som chcel byť ten frontman. Ok. Ale tak nevadí. Dobre, tak ideme hrať o život. Ja keď sa poviem odfotiť, reálne, ale toto je jeden z najlepších Squid Gameov, čo som hral. Reálne, hral som ich milión, aj keď Mingle je podľa mňa ako úplne best, lebo reálne, keď sme hrali s Kubou, keď sme hrali s Indom, keď som hral s mojimi kamarátmi druhými, tak... Ja si nekým pripraviť. Oj, seže bude. Tam za to ujel. Ok. Som si trošku podžemoval. Hej, máte niekto riadi tú vodu kubík? Reálne kubík je podľa mňa ako taká celkom dosť umelá voda. Reálne všetci moji spolužiaci to pijavali v prvom ročníku, ale to tak ako... To je akože, nie že nechutná voda, ale to je tak extrémly chemická voda, že Ale poznáte niekto ten mým, že ti presne klama do telky? Čo keby to bolo? Šestka presne klama do telky. Inak, aby ste vedeli, tak môj display name je Kakashi, lebo Kakashi je best. Takže tak. Dobre, ideme skúsiť druhú šancu. Ale v prvej šanci som bol úplne kripel a nevšimol som si. Hej, čo keby som tu zostal? Čo keby som sa tu takto zašil? Skúsime v nejakom inom dieli? Haha. Ale jak? Inak, Ili, moja obľúbená postava, fun fact, moja obľúbená postava z dvojky je, jak sa volá, Thanos. On je proste best. Až mám celkom rád tých guidov čiernych, tých úplne najvyššie postavených guidov. Lebo tí sú proste best of the best. Reálne ešte minúta a ja som ešte len... Reálne ten typek tam úplne si tam skacka. Úplne jak králik. Stále neviem, že jak sa beha. No tak ja sa tu prechádzam jak 001. Takže ten sa prechádzal celý Squid Game. Podľa mňa je napríklad úplne najhoršia postava zo Squid Game 2. Úplne, že worst. Nechcem prebiehať, ale podľa mňa je celkom bad. Ako... Je tam veľa options, ale... Podľa mňa taký ten Thanosov, úplne taký ten kamarát, tuším 388. Jej, dostal som sa. A tu na detičky vidíte, že keď sa chcete dostať, tak sa dostanete. Ale... Reálne vedeli sa tam, že ten hráč 007, ten čo akože tam bol na tej súťaži s mamou, akože tak reálne je v realite rapper a celkom dosť good. Dneska som ráno tu počúval jeho pesničku. Tak som si pri nej chilloval, že... Reálne dvoch nepozbierali. Jazdovanom, ale troch. Do tretice všetko dobre, všetko zlé. Ale som všetko, ja musím dožiť až toto. Dokonca. Ja by som extrémne chcel, ja sa modlím, aby bol Mingle, bo Mingle je moja favoritka. Got your number. Aha, tu som. Ja som ja idem nejako dosť šikmo. Another game mod. Čo ideme teraz hrať? Dalgonu, Mingle, Six Legs. Pri Six Legs ešte umiem. Bo ja to neviem hrať.
Reálne to je tak extrémne zlá hra. To Six Legs? Nie to, nie to. Ja nechcem mať. Reálne, nie. Nie. Reálne, nie, to ja nechcem. Reálne, ja idem tu tak to úplne... Toto je nevýhoda na tomto... Aha. Ona má punchla. Ona si myslí, aká je John Cena. Prečo to nemáme pálky reálne? S pálkami by to bolo ľahšie. A reálne, viac my sme sa toto chápeš, čo tým myslím? Prečo sa pobili, jak deti v škôlke od Cukejko. Chápeš? Zažil si to aj ty, určite, poznáte. Víš, sa bil s najlepším kamarátom od Cukejk a rozbil si svojmu kamarátovi kolienko a učiteľka teda to chcela odsteliť na mesiac. A? Ja viem, čo si spravil. Kaťo namba. Na. Reálne, ja ešte žijem. A vidíš. Ja tam budem ako posledný. Ty kokos, tam je ich, ale tých... Fúha. Tug of war. Win the tug of war when the other team has more members. A to jak mám porobiť? Však ja nerozhodujem, kto bude mať viac a kto bude mať menej hráčov. Ako... O $69 to reálne. $69 mám teraz v poškaskej. Aj viac. Reálne, ja musím obetovať svoj holý život. Neviem, prečo sa hovorí holý, ale toto je jedno. Musím obetovať svoj život iba kvôli $69, bro. Akože, čo si ja nekúpim? Za tých $69 si nekúpim ani normálny monitor. Ale keby si kúpil normálny monitor, tak by som sa lepšie snažil, vieš. Alebo keby mi to zaplatilo dovolenku, neviem, v Japonsku. Takže Japan is best. Alebo neviem, napríklad Maroku, tam by som moc nechodil. Ale napríklad, neviem, išiel by som napríklad do Manchesteru. Pentathlon. Nie, ja tam nejdem. No, joj. Ale moja najviac nenávidená hra. Dobre, ľudia, tuto sa asi môžeme za chvíľku rozlúčiť, lebo ja to nedám. Ja neviem, že by som sa mal podceňovať, aj keď ja sa podceňujem vo všetkom, ale toto sa vlastne nedá vyhrať. To je tak unreal, aby som to vyhral, Pentathlon, lebo reálne tu sú takí na hlavičku tí spoluhráči a ono reálne skončí hra, reálne Glass, 550 Robuxov. Permanent Guys, ty kokos, 2000 Robuxov. Oj. No to by som nedal. Ani keby som sa dostal do toho seriálu. Ale ja sa tu pichnem medzi nejaký... Ja idem ku chalanom. Čože chalane? Ale tu je holohlava typka. Tu sú... Ale tu je nejaká Alfn v I2... Oni majú strašne postihnuté mená. A nejaký Getafe. Dobre, toto je Getafe. Toto je holohlavý a toto je kopiant. Dobre, Getafe kde si? A toto je ešte aj... To je ešte aj toto, Eus. Dobre, takže holohlavý, Getafe to dáme. La. Asi teraz umiem, ale to úplne jedno. Ono ide hádzať. Oj. Káka je taká, máka, dome, keď sa budem nudiť, tak zvedí tento video. Ešte mi dá celkom dosť robotku, aby som zostajal. On to level. Ha! Pexesko, nie je to. Jepa. Ale typka, ty sa máš. Lebo... Ale ja by som Pexeso nedal, lebo ja neviem, hej, Pexeso. Jepa. Ale Getafe holohlava to libla. Ale prečo máš dievčenskú tú... Dobre, ten je nejaký celý čudný. Čudo. Teraz idem ja. Ale prečo tak divno chodíme? Však ako nám odtehli ruky a nám ich toto prišili, ale taký zlý doktor nám ich prišíval. Nie. Pekne. Moje flexy sú jak goalkeeper. Jak Spiderman. Reálne. No ja som ďalší Buffon.
držiť si. Yes. Yes, dal som to. Sí. Cristiano Ronaldo. Sí. Ešte minútka. To je posledná challenge. To je pre ňa. Get your number. Ja to dám asi. Oj. Getafe. Vana team. Ja som napísal, že Vana team. Reálne, keby išli so mnou týmu a títo dvaja týpci, tak by som reálne... To by som bol celkom dosť prekvapený, lebo toto je Wolf, lebo to je vlk, to je dvojité Včko. Asi, áno. Ok. Yes, my sme to dali. Sí. Ja, počkaj, kde sa tu emote? Emote. Ja som emote. Ale to je parkuje. Ja neviem skákať, reálne. A to musíme? Akože to umieme? Alebo iba tak zo srandy? Reálne, lebo ja som sa ešte takto ďaleko nikdy nedostal. Tak dostal som sa po mingle. Hen to nepreskočím. Dobre, ľudia, nesmiete sa mi do komentárov, lebo reálne ja robím običko po 4 mesiacoch, čo som nahral aktívne Roblox. Reálne ešte hentam toto. Reálne hentam tí typci môžu prísť za kabutom, aby ich Edo Tensei. Ok? Ja im dám číslo na kabuta. Ak sú tu nejakí na YouTube fanúšikovia, tak pochopia. Kokos, reálne, prvýkrát som bol na hentom modelom. Ale čože? Inak v normálnom Squid Games 2 sezóne boli iba, čož bolo strašne akože zhejtované, že boli namiesto 6 hier iba 3 a 7 epizód. Akože čo tam dali, reálne? Čo tam ešte chceli dať? Do tých 7 reálne. Preto som to ani nekúkal, lebo reálne... Držte si. Už sa mi nechce skákať. Lebo reálne 7 epizód o ničom. Reálne, kým oni dohrajú, lebo reálne ešte minúta do 20 minút. Ešte 20 sekúnd. Takže dobre, môžeme si pozrieť tásky. Tak. Vy mám vyhrať preťahovačku, kde bude na druhom týme viac tých akože hráčov. A mám vyhrať celú tú hru. Ako to jak mám vyhrať? Reálne... Ako to sa nedá reálne ako vyhrať celú hru. Keď reálne Pentathlon, alebo teda Six Legs, má to viac názvov. Už aj tak, keď máš celkom dosť divných spoluhráčov, tak reálne sa to nedá vyhrať. Lebo akože... Si vyskúšaj byť z tým... Aha, čakaj, ideme kúknuť. Dobre, ešte 28 sekúnd. To sa mi už nechce čakať. Reálne, oni ešte robia tú jednu hru. Reálne, please, nech vypadnú. Please. Reálne, ja si umiem na mingle, lebo reálne chcem, aby tu bolo menej ľudí. Lebo reálne, my sme hrali s kamošmi na tú vašu epizódku. Spoiler. Viete, jak Indo? Tým, že sme mali byť dvaja, my sme boli traja. Ja som hovoril, že niekde na ten normálny server, ale že nie. Že akože nie, im sa nechcelo, vieš ako. Ale dobre, oni sú chiller, typci. King School. Dajte mi odber, lebo keď hitneme 50 odberateľov čo najskôr, ja vydám reálne stream. Ten vydám aj bez toho, ale mám v pláne vydať stream. Takže dajte mi odber a ja vydám stream čo najrýchlejšie. A reálne keď budete chcieť, tak ja vám môžem spraviť aj nejakú challenge. Čož som aj rozmýšľal,
že keď spravíme 3 epizódy zo Squid Gameu, tak vám spravím nové challenge. Ale ja zmyšľam, či to spravím akože, či namodelujem Santu hru, alebo proste... Lebo dostal som ako taký celkom dosť dobrý nápad, lebo plánujem vytvoriť môj vlastný merch v Robloxe, ktorý ale nebude sa predávať, bude sa predávať až po tej súťaži. A to tejko bude trošku pozmenené, ale bude na tom účte. Mingle, moja obľúbená. Tak teraz asi umiem, ale to vôbec nevadí. Pretože tohle je Fizzieho šílená výzva. Keby toto spravil Fizzy, spravil Squid Game už, ale keby spravil ešte raz, napríklad z Mingle a trošku prepracovanejšie, tak by som bol nemal úžase. A reálne, odkiaľ prichádzajú tí guide, oni sú tam niekde schovaní? Či čo akože? Ale ja dám Getafe a hen tomu dám... Getafe? Kde je Getafe? Getafe? Ganáte? No, ja som slepý. Ganáte. 89. Fuj. Ale nikto chce ísť po 4. Komen. Sme safe. 6 to prežije. Ja ti hovorím. Helne, kde je Getafe? Aha. Helne, ja som zvedavý, čo sa tu stane. Helne, lebo to vyzerá byť na veľký špatný. Dobre, Granát je môj nový friend. Fanana nunada. Funaňo fudala. No GG. Dobre, lokol som sa. Som safe. Reálne on je jaký rich. Dobre, reálne s tými 3 typkami som musel dať. A tí typci, dobre. 6. Nemôžem otvoriť, yes. Clean up. Dobre, nejde to už otvoriť. Reálne, ja som zvedavý, že koľkáti. Tretie kolo. Nie, granát. Nie, granát to nedal. Granátik. 4-3. 3. Komen. Počkaj. Komen. Tak. Ježiš, tu je nejaký dead. Tak, postavíme sa na neho a pomodlíme sa. Takže odpočívaj pokoj. Neviem, koľkatka si bola. Ale odpočívaj pokoj. Dobre. No, nie. Za to? Dobre. You will be... Reálne, koľkáti to nedali. Granát to prežil! Granát survival! Granát! Reálne, sme dostali raz, 2, 3, 4, 5, 6, neviem počítať. Tak ma skontrolujte v čete. $125. Prečo hrávo $125? Prečo nie o 45 biliónov, či miliónov, či koľko bolo tých jenov? Ale to by bolo better. And I see better now. Oh, we can have another round. Nepoznáte tú pesničku? Ja som si myslel, že sa na niekoho môžem konečne spoľahnúť, že ma bude pozvať nejakú konečnú pesničku od Post Malona a vy ma takto zradíte.
Ja bym pridal. Takže, kto sa chce pripojiť ešte do súťaže, o teda ten účet, tak môže sa pripojiť. Mingle, ešte jedno poschodie. Ja mne sa vždycky páči, ako vždycky po tej hre, tam dojdu tí guidi. A ja sa čudujem, že ešte i toto tam niekto nebuffol. Tak hovor, no. Jo, takto. Čakaj, idem, no speedrun. Počujte? ASMR. Jej. Nie, granát. Yes, granát dodal, granát. Yes. Reálne, ja som tam išiel taký speedrun, že rail... nejde tam. Reálne, ty kokos. Tam ich celkom dosť veľa dajt. D-I-E. Ešte nechcem dostať žltý dol. Reálne to by mi moc nepomohlo. Bežili raz, dva, tri. Nech sa páči. Nám sa to páči. And I'm see better now. Dobre, ja tu s AirPodami si tu počúvam nejaké pesničky. Sa podal prepašovať iPhone. Takže cvak. Ale nevyspel. Reálne, keby sa mi to podarilo vyhrať, čo je taká šanca, že je 1 ku miliónu, lebo reálne prežiť Squid Game, reálne, jak sme prvýkrát umreli, chápeš? Ako poviem to slovo, dobre, budem hovoriť celé slova, lebo reálne, ja sa prekecnem, ale dobre, tak ako žltý dol nemôžem dostať, lebo som... Máme ale nejakých 34 maybe videa. Takže bol by som rád, keby ste mi dali všetci like a odber. A keď chcete byť vždycky prítomný, tak dajte aj zvonček. Bo ten zvonček tiež dobre pomáha. Ale za 5000 robuxov. To sa mi ako na čo oplatí? Akože ono mi to ukáže, že kam mám skočiť a na čo mi to bude. Ale ja že si to takto užijem. 10, dobre. 5 krát som vydal. Komen. Willkommen. Ona skočila. Dobre. Ale nejdem. Čakaj. No budem písať, že natáčam video, lebo budem celkom dosť taký bad. Nie, Getafe niet. Ja som na to zostal sám. No prekašľam na to. Dobre. Takže ľudia... No. Bolo to celkom funny. Dobre, takže ľudia, bol by som rád, keby ste na tomto videu zanechali odber a like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!